chlope. Netraš. Toto dáš, ty to dáš, ty to dáš. Dáš to, dýchaj. Tak. Na čo si ma volal? Tak som počul, že každému rozpráva, že otcom je Dalibor. No a čo? A čo ja? Čo ty? Však si spala aj so mnou. A musíš mi to stále pripomínať? Neverím, že to bol Dalibor. Tak to je tvoj problém. Ale jak si môžeš byť taká istá, že to je Daliborovo? Však ja keď si predstavím tú vášeň, čo medzi nami... Prestaň už o tom hovoriť, dobre? Som si istá. Ale ako? Hádam si, nemyslíš, že budem taká sprostá, že by som riskovala dieťa s tebou.